Čaute, čaute. Hello, hello. Medzi také, že máme auto, máme posledný deň, máme elán tu ešte byť. Sme ukradli toto auto. Strašne sa nám páči to auto, to vám potom poukazujem. Správame detail. Máme tu, že Cartway, reálne môžete si zapýtať všetky veci. Úplne krásne autko, takéto veci tu sú. Tu je aj hore, toto, viete čo je? To máme na lete. Sme boli na takej vyhliadke pri Moštení. Je to Lady of Loreto a to je vlastne nejaká Panna Mária, ich čierna. Neboli rasistickí, to je preto. Nie sme rasisti. Náš plán na dnes je dať split a skúsiť Omyš. Omyš uvidíme podľa času. Omyš by sme uvideli, ale vzhľadom na toto auto a vzhľadom na to, ako sa nám páči. A na to, koľko máme času, tak si myslím, že to bude. Tu je pán šofér, môj muž a my si tu drivesujeme. Dobre, asi už viete, kde sa nachádzame. Akurát parkujeme. A my už sa prechádzame Papáme. po Trogíre. Bene. Nachádzame sa v prístave Trogíru. Prešli sme veľmi chaotickými uličkami. Zas sme na ostrove inak. Začne boli ubytovať na ostrove, znova sme na ostrove. No tak, my radi chodíme na ostrovy. Troška vám to tu poukazujem. Úplne úžasné palmy sú. Amore, vila amore. Lode, krásne hradby. A tak. Troška tu s vami pobeháme po uličkách. Nachádzame sa stále v Trogíre. Pomaly sa tu však náš expedičný výlet končí, keďže ideme zakotviť inde. Vidíte tú nádhernú väžu. Táto katedrála je jednou z najvýznamnejších historických pamiatok v Chorvátsku. Je zapísaná v svetovom zozname dedičstva UNESCO. Jej stavba sa začala v 13. storočí a nesie prvky románskeho, gotického, renesančného a barokového štýlu. Je zasvetená svetom Vavrincovi, Lovrovi, kresťanskému mučeníkovi z 3. storočia. Má tiež vysokú zvonicu, ktorú môžete vidieť, ktorá je vysoká približne 47 metrov. Dobre, nachádzame sa znova v aute, troška mi to tu hučí, lebo beží klíma. Vonku je strašné teplo. Fakt masaker. Zaplatili sme parkovanie, je 10:33 a my vyrážame do Splitu. Tuto to funguje troška inak. Prosím pekne, my stojíme na stopke a tu chodí cyklista, teta s košíkom, tu bola motorkári, to tu žije, každý sa tu vie, na každého je to. Tak aktuálne sa nachádzame na letisku Splite. Hej, Split je odtiaľto pol hodina cesty. Takže všetci poznáme letiska. V nejakej hale. Ukážem vám lietadlo. Ukážem vám ďalšie lietadlo. A ideme vám ešte ukázať halu. Je tu milión ľudí. Vyzerá to tu veľmi zaujímavo. A takto sa tu chodí. Vy idete vlastne po takých pozemných pásoch a vy na nich kráčate a pohybujete sa rýchlejšie. To je cool. Normálne vynález 20. storočia. Fíha. Alebo pre lenivých? Pre lenivých. Veď to som ja. To je pre nás stvorené. Kráčame si po páse. Pozrite sa, čo som dostala. To znamená jediné. Idem vás previesť po parkovisku. Vážení diváci, akorát sa vozíme po parkovisku. Moja žena si to skúša. Je to také, že im nomine Patris Expirito Santi. Celkom to kope.
že tu šoferuje. Pozrieme sa po parkovisku, je tu fajn. Skúša si to, aké je to šoferovať auto. Ideme 31 km za hodinu na dvojke, ak vás to zaujíma. Celkom to kope. Má tu také môžete ísť. Ale nemám stopku. Dobre, a správna nič nepôjde. No, a inak sa celkom dobre to ide. Čo na tom povieš? Že ma to baví. Ale je to hrozné. Futbalový štadión Hajduku. Mohli sa prejsť okolo. Tak som zašiel povedať. Shake, shake, shake. Čo máme? Sedevitu. Ananás mango Ananás, mango a balzanga limón. a takáto. Cheers! Zdravie. A sme v splite. Opäť. Krásne. Pocity z tejto rybárnice Fuj. sú... všade sú mŕtve ryby a strašne to nás smrdí. Tie mŕtve ryby nám nevadí na ten smrad. Fuj. A na všetko sadali muchy a predávajú to tam na nejakých stoloch. No. Tam. Nachádzame sa Split Marina. Marine. OK, toto je prístav. Marina. Toto je prístav. Toto je miesto, kam sa chceme ísť pozrieť. Tejto obrovskej výletnej lodi. A tu je vlastne zvyšný prístav. A ideme to tu obehať. Ja si moja žena ovocnú bombu. Áno. Máš tu figu, dve rajčinky a strašne veľa nektariniek. Áno, vezmem si ťa. Dobre. Máte sa. Ďakujem. Do roka a do dňa. Do roka a do dňa, takže o rok 10.8.2025 26 si zoberie svoju ženu. O 13.21. Múdro. Akurát sa nachádzame pri lodiach. Sme obehli skoro celý prístav. Doslova celý. A poďte. Privez. Dostali sme sa do nejakých katakomb a asi tu ani nemáme byť. Tam je recepcia. Wow. Zaujímavé. Halus je, že tu svietia svetla a oni nie sú zelené, len Oni svietia na bielo, ale sú zelené. oni svietia na bielo, ale v mobile vidno, že je to zelená. To je aké čudné.
Chceš da sam ja za... Kde išli? Takto to vyzeralo v Trogire, keď sme boli. Nevieme, kto to je. On má ostriehané nechty. Môj palček. Myslíš, že ešte hlavy? Ale všetci sa mu chytajú palca. Hlasíme sa vám z auta. Sme na ceste do Omišu. Akurát stojíme na... Jak sa to volá? Na semaforoch. Na semaforoch. A tak. Možno sa ma v priebehu cesty ešte ozvem. Ok, dostali sme sa do Omišu na pláž. Wow. Môžem sa kúpať. Aj sprchy sú tu. Je to taká príjemná pláž s výhľadom na hory a barmy. A dokonca sú tu aj sprchy. Deti sa tu hrajú. No, tak ja sa hlasím. Po hodine kúpania sme si museli ísť predĺžiť parkovanie. Dávame si nejakých posledných pár minút na kúpanie, lebo všetko, čo sa teraz stane, bude veľmi narýchlo. Takže ideme si ešte posledný krát užiť more, ponoriť sa a vychutnať si to tu a uvidíme ako ďalej. OK, toto bola posledná chvíľka tuto mojim mužom. Ako sa cítiš? Stálo to za to. Dobrý deň. Dobrý. Môžem si prisadnúť. Že môžete. Tie hory a tá rieka tvoria to mesto tak strašne pekné. Vyzerá to úžasne. Nedá sa vyrobiť nejaká promena do tam Sivkovo peča. Hej, vlastne áno. Takže už ideme naspäť na ubytovanie, moja žena šoferuje. Akože je to cesta smrti, ale tak dá sa to zatiaľ. Musí pomôcť jeden rúženec pre istotu. Ale ide to, snaží sa. Ako vidíte, príjazd máme 19:39. Tu pôjdeme doprava. Kedy? Teraz! A takto môžem ukončiť posledný deň pri maštení. Krásnym západom slnka. Mojito za 3 eurá. Last drink of na... Poznali sme našu novú kamošku, volá sa Dora a žije v Splite. A je zo Splitu. OK. Vidíme sa, ideme sa prejsť. Konštatujeme, že Primožčina prirastol k srdcu bude nám veľmi chýbať. a budeme sa sem veľmi radi vrácať. Isto sa sem vrátime. Určite. Nechce sa nám ísť domov.
Už nám to prišlo. Dúfam, že sa pokazí ešte teraz tu, keď zastaví, že mu padne mať tá kolesa a dostane defekt a pokazí sa mu oska riadenia. Tak a tým sa náš výlet končí. Končí našich 7 dní blahobytu. Príbeh nekončí. Nachádzame sa v Lespe, kde to croissantom začalo, tak croissantom končí aj naša dovolenka, náš vlog. Vlogis. Ale iba z jedného dňa. Cestu sme prežili, bolo to hrozné. A tak. Chceme sa vrátiť. OK. Čaute.